Volám sa Branislav Zacharides, som prednosta Mestského úradu vo Vrútkach, to znamená v meste s cirka 7300 obyvateľmi na severe stredného Slovenska. eParticipate je projekt, ktorý je podporený Európskou komisiou v rámci programu E10 a cieľom tohto projektu, ako aj samotného programu E10, je podporovať rozvoj informačných technológií za účelom rozvoja aktívnej účasti občanov na správe vecí verejných, a to najmä na úrovni samospráv. Konzorcium pozostáva zo 4 samospráv a 2 spoločností. Tie spoločnosti sú Public Eye a MAC. Pokiaľ ide o samosprávy, vymenujem ich za sebou: Fingals z Írska, Getafe zo Španielska, Vrútky zo Slovenska a Waverley z Veľkej Británie. Vrútky sú jeden z partnerov v rámci projektu. Našou úlohou je asistovať pri lokalizácii systému na podmienky Slovenskej republiky, ako aj ostatných stredoeurópskych štátov, ktoré sa stali novými členskými štátmi Európskej únie a môžu byť potenciálnymi záujemcami o rozvoj e-participácie. E-participácia je dôležitá pre Vrútky. Je to o účasti, o aktívnej účasti občanov, ktorí môžu sledovať, ale aj vyjadrovať svoje názory prostredníctvom web stránky na dianie v samospráve, na rokovanie mestského zastupiteľstva. Môžu vidieť názory svojich poslancov, ako ich prezentujú, a zároveň teda dať im najavo, či súhlasia s postojmi, ktoré prezentujú. Občania môžu sledovať webové prenosy prostredníctvom internetu. To znamená, každý, kto má prístup na internet, či už doma alebo v škole, má možnosť pripojiť sa na web stránku Vrútok, kde nájde samostatné pripojenie na webové prenosy zo všetkých podujatí, z ktorých sme webové prenosy robili. Takisto môže sledovať webové prenosy naživo. Tí, ktorí nemajú doma prístup na internet, budú takisto mať umožnené vlastne pripojiť sa na stránku prostredníctvom prístupových bodov na internet, ktoré v rámci projektu vybudujeme v meste na rôznych miestach. Nazdávam sa, že zastupiteľstvo, ale aj samospráva ako celá týmto zase dosiahne novú úroveň, vyššiu kvalitu otvorenosti voči svojim občanom, ktorí teda budú môcť komunikovať prostredníctvom webovej stránky priamo so svojimi poslancami, alebo aj neskôr osobne a takisto ísť na mestský úrad a predniesť svoje názory na problematiku, ktorá je diskutovaná, keďže s ňou budú oveľa lepšie oboznámení. Tie webové prenosy budeme realizovať najmä z 3 priestorov. Jednak je to rokovacia miestnosť Mestského zastupiteľstva, nachádzajúca sa v budove Mestského úradu. Tou druhou miestnosťou bude Mestské kino, kino 1. máj. Treťou miestnosťou bude kultúrna sála Krývaň. Tie druhé 2 miestnosti už naznačujú, že teda nielen udalosti typu rokovaní mestských zastupiteľstiev a ďalších oficiálnych záležitostí budú premietané, ale že budeme sa snažiť sprístupniť občanom aj rôzne kultúrne udalosti a tak ďalej. Treťou oblasťou, na ktorú by sme sa chceli sústrediť, je rozvoj cestovného ruchu. To znamená, tie webové prenosy by mali byť prístupné aj pre turistickú verejnosť, ktorá by skôr ako mesto Vrútky navštívi, mohla si pozrieť, či Vrútky sú atraktívne a či ponúkajú to, čo od nich očakáva. Od začiatku uvažovania o projekte bola podpora zo strany Mestského zastupiteľstva dosť značná. Tá podpora nespočívala len v tom, že ide o projekt, ktorý teda rozšíri
oblasť samosprávy zase do tej oblasti informačných technológií. Jedným z dôležitých aspektov, prečo poslanci podporujú účasť mesta Vrútky v tomto projekte, je fakt, že projekt je podporený z Európskej únie a mesto Vrútky je v podstate v rámci Slovenskej republiky novým členom Európskej únie. Sme vo fáze, kedy sa učíme a vzdelávame, ako písať a ako realizovať projekty podporované z Európskej únie, takže aj účasť v projekte eParticipate je pre nás veľká skúsenosť. Ktokoľvek, kto chce, sa môže zúčastniť projektu veľmi jednoducho. Najprv asi najjednoduchšou vecou je, aby sa ktokoľvek pozrel na stránku mesta Vrútky a zistil, ako to funguje. Druhým krokom by malo byť kontaktovať nás. Sme ochotní a otvorení pre akékoľvek otázky a zároveň sme schopní aj poskytnúť ďalšie kontakty, ktoré by dodali bližšie a podrobnejšie informácie už podľa otázok, ktoré sú predložené.